Sika Activator Pro je špeciálne vyvinutý prípravok na čistenie a zlepšenie príľnavosti, ktorý sa dodáva v 250 ml fľaške. V oblasti automobilového priemyslu je nenahraditeľný pri výmene autoskiel, pretože zaručuje výnimočnú príľnavosť na rôznych pokladových povrchoch, ktoré sa bežne vyskytujú pri montáži autoskiel, a to bez ohľadu na poveternostné podmienky. Tento produkt má viacero výhod. Vďaka jednoduchému spôsobu použitia, keď je účinný už po jedinom zotretí, sa práca stáva efektívnejšou a rýchlejšou. Veľkým plusom je možnosť aplikácie v širokom rozsahu teplôt od -10 až po +45 stupňov Celzia, čo v kombinácii s krátkou dobou odvetrania otvára cestu celoročnému využitiu, nech už sú podmienky akékoľvek. Či už pracujete priamo na mieste, alebo v dielni, Sika Activator Pro je vždy správnou voľbou. Čo sa týka farby, je úplne bezfarebný, takže neovplyvní vzhľad žiadneho povrchu, na ktorý sa aplikuje.